Ahojte. Rýchlo som chcela natočiť toto mini video, lebo strašne veľa kamarátov, známych, mňa samej, rodiny pociťujeme, že sa dejú duchovné boje v tomto období. Divné sny, plače, nervy, depky, totálne snaha všetko roztrhať a zničiť a začať na novo. Tomuto sa hovorí duchovné očisťovanie a toto sa deje v tomto období, pretože je pred Veľkou nocou. O Veľkej noci urobím ešte aj ďalšie videá, ale v rýchlosti poviem, že Veľká noc je o tom, že Ježiš sa musel obetovať, pretože jednoducho na tejto planete to je takto. Platí tu zákon príčiny a následku. A tým pádom za naše skutky, za naše rozhodnutia by bol následok, že sa prirodzene strácame od Boha a odchádzame od Neho. Jednoducho tu je Boh, stále to svetlo a my sme niekde tu a teraz môžeme sa k Nemu približovať, ale my furt sa rozhodujeme, že robíme blbosti a ideme sem preč. A v tomto príčine a následku by to znamenalo, že my vlastnými rozhodnutiami, vlastnými skutkami, myšlienkami, slovami si zahatávame cestu, pretože sa nám špiní viac a viac vnútro, takže si zahatávame cestu k Bohu. Lenže do toho vstúpil Boh sám, Ježiš Kristus, lebo prišiel prekaziť plány istému temnému a dovolil nám skrze Neho mať stále možnosť prichádzať k Bohu, aj keď robíme strašné hovadiny, aj keď sa tu zabíjame, nenávidíme v myšlienkach alebo aj reálne. Jednoducho, fakt, táto planéta je geto. Otrasné. Ale môžeme za to my, pretože my si sa stále vyberáme slobodnou vôľou to, či sa budeme od Boha vzdialovať, alebo to, či si vyberieme, že slobodnou vôľou sa cez Ježiša budeme ešte stále vedieť dostať k Bohu. Boh, my, temno, my tam kráčame stále našimi skutkami, do toho Boh, že počkajte, ja vám pomôžem, vidím, že tu trošku bojujete furt a neviete to dať. Nech sa páči, tu vám dám tohto typka, cez neho sa budete vedieť očisťovať a môžete ísť ďalej ku mne, pretože ten Boh je také svetlo, taká sila, taká láska, že naše duše a naše ja by pri snahe približiť sa zhorelo. Proste nedalo by to, pretože to je taká čistota a my sa tu tak zaprasujeme, že jednoducho by sme to nedali. Takže do toho vošiel Ježiš a dal nám možnosť stále sa skrze Neho očisťovať, to naše vnútro a stále môcť prichádzať k Bohu. Ale na to je tiež slobodná vôľa. Áno, to není teraz, že koniec všetkým zatrateným, lebo my nevieme, niekto sa rozhodne v poslednej sekunde pred smrťou povedať, že áno, Ježiš, vidím ťa, alebo sa mu zjaví v tomto, keď už odchádza a zrazu to pochopí a tak, hej, medzi tým to síce mohol niečo narobiť na tejto planete, ale to už je jeho vec. Každý sa musíme sústrediť na seba samých, nie na druhých. A čo my môžeme urobiť? My môžeme urobiť len to, že prijať, že teraz sa deje to očisťovanie, tak ako prišiel Ježiš na Veľkú noc, urobil tú obetu, dal nám skrze Neho možnosť sa stále očisťovať. To sa nám deje stále teraz. Každá jedna Veľká noc je vždy priestor na očistenie hovadín, ktoré máme vnútri. Vyplavujú sa nejaké divné myšlienky, divné spomienky v snoch. Keď to nezažívame fyzicky alebo reálne, tak sa to deje v snoch, ten boj. Keď sa to nedieje v snoch, tak len proste zrazu sa rozplačeme z ničoho nič. Zrazu máme totálne nervy z ničoho nič, ani nevieme prečo. A to všetko je duchovný boj. Takže len to som chcela povedať, že ak si niekto teraz myslí, že čo sa mu to deje, prečo končí so životom, alebo že čo, tak nedieje sa nič. To iné, ako by sa to nedialo inokedy. Iba, že my musíme teraz k tomu pristupovať viac vedome a prijať to, že toto sa nám deje. Povedať, že dobre, Páne Bože, nech odo mňa odíde všetko, čo odo mňa má odísť. Veď môj život, všetko, čo som narobil, odpustí mi, ja odpúšťam druhým.
neopúšťaj ma, stoj pri mne a zverujem ti do rúk svoj život. Ja viem, ako to znie, lenže ja už nebudem sa teraz strániť týchto všetkých slov len preto, aby som neznela jak jehovista, jak z nejakej sekty. Oni to pokazili, to bol tiež od diabla, že viete čo, budeme používať Bibliu a Ježiša a potom, keď to bude niekto používať naozaj, tak to bude na smiech alebo to bude divné. I don't care anymore, už ma to nezaujíma, jednoducho toto sú tie slova, ktoré musíme používať. Viera je jediná, ktorá nás tu vie zachrániť. Viera znamená, viem, že som Božie dieťa, viem, že Boh ma miluje a viem, že som tu narobil blbosti. Tak ako iní, tak aj ja. A viem, že sa viem očisťovať. Skrze Ježiša Krista. Ja viem, ako to znie. Na začiatok stačí, keď to človek príjme. Lenže jasné, náš mozog bojuje, lebo náš mozog, ale čo vie náš mozog? Povedzte mi, čo vie náš mozog? Nič. Čo? Tuto niečo akože vymysleť alebo niečo prebádať? Výborne, ďakujem, gratulujem. Pozrite si, kde sme sa dostali s týmto svetom. Akože hrozne ďaleko, hrozne vo vývine, ale sme rovnaké blbosti robíme, sme úplne rovnakí, ako sme vždy boli. A len to je sofistikovanejšie, len si vieme ubližovať cez mobil, cez vietor, krúru. No, tak asi tam funguje náš mozog, však nehovorím všetko. Nechcela by som žiť v stredoveku, ja som rada, že žijem teraz, ale netvárme sa, že sme nejaký inde, hej? Dobre, chcela som len rýchlo povedať, nič také strašne sa nedieje, deje sa len to, že sa očisťujeme. A deje sa to, že to musíme prijať, že sa očisťujeme. A no, to je tak všetko. Takže žiadne depky, žiadne smútky, žiadne myšlienky, že neviem, čo si ide niečo spraviť alebo čo. Jednoducho toto je život. Život je duchovný boj. Boj dobra so zlom v nás, v každom jednom z nás. Život nie je o tom, že tam je vojna a teraz ja musím ísť protestovať. Nie. Život je o tom, že ja vnútri, či mám vojnu s niekým, alebo aj sama so sebou, a na to musím zapracovať. A potom sa to zmení aj v tom svete, lenže teraz máme jedinečnú šancu robiť to. Prosím vás, robte to, ja sa za vás modlím. Príjmite to. A nech nás Boh žehná všetkých. Love you, bye.